Je to presne tak, ako hovorí, že je to úžasná akcia a vážim si, že tu vôbec môžem byť. Úžasné auta, veľkí pretekári, veľkí ľudia, atmosféra, ktorá sa dá doslova krajať, nabitá.
plnou dobrou energiou a benzínom a proste pozitívnou energiou. Veľmi dobre sa teším. Počasie vyšlo. Úžasná akcia. Krása, krása.